Vo Svite sa zišli desiatky novodobých Robinov húdov, aby si zmerali sily v treťom kole potatranskej lukostreleckej ligy. Aj napriek tomu, že sú už prázdniny, všetci si z chuti zastrieľali a zabavili sa. Do Svitu pricestovali kluby z Kežmarku a Liptovského Mikuláša. Tak nápad bol v tom, aby sa vlastne trošku kluby spojili, aby sa nadviazali priateľstva, aby aj deti zmenili trošku strelnicu a v podstate, aby si zvykali na tie súťažné podmienky. Súťažilo sa v niekoľkých kategóriách. Chrobák, mladší žiak, starší žiak, junior a kadet. Chrobáčikovia nám začínajú na 20 metroch a kadeti na 60 metrov. Lukostrelba ako jeden z olympijských športov sa pod Tatrami udomácnila pred 3 rokmi. Myslím, že máme celkom dobré umiestnenia na súťažiach. Detičky nám obsadzujú prvé, druhé miesta. Máme aj majstrov Slovenska, takže ja myslím, že kluby sa nás pomaly začínajú báť. Súčasťou svitského tímu je aj 15-ročný Dávid Ivan. Tomuto športu sa venujem okolo 2,5 roka. Tak najväčší úspech je asi z Ostravy, z Česka, medzinárodnej súťaže, 2. miesto. Ktorý aj napriek telesnému postihu súťaži so zdravými športovcami. Mám kratšiu nohu o 7 cm, ale dá sa tomu v poriadku venovať. David je takým môjim vzorom a chcel by som čo najlepšie byť tak ako on. Lukostrelba je šport hlavne o psychickej príprave. Je to veľmi náročný šport, čo sa týka techniky, aj tej prípravy, hlavne psychickej, ale dá sa to zvládnuť. Dokonca láka aj dievčatá. Zaujala ma tým, že keď chlapci strieľali, tak prečo by dievčatá nemohli ako strieľať. Odtedy, keď som to chytila, ten luk do ruky, tak ma to začalo baviť a proste, neviem, som vedela, že v tom chcem pokračovať a rozvíjať to a dostať sa aj inde, do zahraničia. Talentovaní športovci už dnes robia všetko preto, aby sa im splnili sny. Chcela by som ísť na olympiádu. Určite na majstrovstvo sveta a na tie svetové poháre.